Přichází nová sezóna Love Island. Nechte se unést do zbrusu nové vily, kde vás čeká ještě víc zábavy, Sara! Sara! Love Island. Takže čaute, volajú ma Honey Spray Trady, ale tak prezývku mám ako Šaňo. A veľmi sa teším na tieto nové kurvičky, čo tu budú. Neviem, ako sú tu, ale som zvedavý na nich. Určite každú vyjebem tuto na tejto vile. A inak mám 17 a veľmi sa teším na vás. Veľmi sa teším, takže... Čaute, ja som Kamil, ale kamoš mi volá Kenko. Ale mám veľa iných mien, takisto ako Porábkar 4. mi ho rozprávajú o Petržalke. Neviem, možno ma poznáte nejak inak. Bol som v politike nejakú dobu, ale tak mám 16 rokov. Mamičky si myslia, že mám 25, to nevadí. Ale mamičku dúfam, že bude aj v tejto vile. A čo vám poviem, 24 rokov som vyrastal medzi Indiánmi, je to na mne vidno. A takýto kokot mám inač. Čau Tung, no čo? Čau Emanuel. Emanuel, a čo ty, kto sa ti ľúbi? Tak mám tu jednu takú vychytávku. Hej? No. Hej. No. Dobre. Taká Sara. Musíš ju vydrbať potom. Hej. No, To som si vyhodil. Ja som si vyhonil tiež, ale Ty čo? Koho? včera sme drbali a ty nevieš, kto sa mi ľúbi? My. Ty sa nepamätáš, že sme drbali my dva. Ty jebeš, ak to je všade na kamerách, že sme drbali.